tak dôležitý zápas pre nás. Nastupovali sme s tým, že musíme jednoznačne zvíťaziť. Pomohla nám tá penálta, vylúčenie v podstate 1-0. Hrá sa lepšie, ale aj tak bola nervozita. Druhý polčas nedali sme na začiatku gól, druhého polčasu už to bolo nervózne, už super trošku vystrkoval rožky. Sme sa dali aj zatlačiť, ale našťastie prišiel ten druhý gól a to nám veľmi pomohlo. Tam si pri niektorých zákrokoch aj musel svoju umenie ukázať, aj napriek tomu čisté konto to určite poteší? Tak čisté konto vždycky poteší brankára. Nebolo moc roboty až tak, ale spokojný z nula. Tam stala sa chyba v trede a Dušan to perfektne využil na Adama Moronka a Adam prešiel cez dvoch a ja už som to mal ľahké doklepnúť skoro do prázdnej brány. Čo sa týka celého zápasu, ako si bol spokojný s jeho priebehom? Tak ja som bol veľmi spokojný, lebo pretože prvý polčas sme dali gól a to bolo potrebné, to už jedno, či bol z penalty alebo nie, ale vytvorili sme si ďalšie šance, ktoré musíme už premieňať, pretože už bolo ich strašne moc a chvála Bohu za tú penaltu, že aj ten gól sme dali.